Sú chvíle ako táto, kedy sa sama stíšim pred všetkým, zapnem si hudbu a spievam a smejem sa a uvažujem, aký je Boh úžasný, aký je fantastický, aký je milosrdný, aký je to náš dobrý Otec. A tak v tichu a v srdci hlboko cítim, že to je správne. Že napriek tomu, koľkokrát za deň spravím, či je to prehrešok, aj pri najsám lepšej vôli ho neurobiť, tak sú chvíle, kedy človek padne. Ale dôležité je nezostať tam a pohnúť sa ďalej vpred. A na to mi práve pomáhajú takéto chvíle. Chvíle, kedy okolo mňa svietia sviečky a spomínam na Svetové dni mládeže v Krakove, na ktorých som bola. A bolo to fantastické, bolo to úžasné, bolo to náročné a vyčerpávajúce. A ako pápež František povedal, človek nie je schopný pochopiť to, čo zažil hneď vtedy, ale potrvá to mesiace. A tak sa aj stalo. To, čo tam človek zažil, bolo tak silné a tak úžasné a tak nádherné. Nič na svete som ešte nezažila tak úžasné ako vtedy. Chvíľa, kedy všetci klačali na misericordii a na kolenách, boli zapaté sviečky, oheň blikotal a pápež František zdvihol sviatosť oltárnu a žehnal nás tam všetkých, ktorí sme tam boli, ktorí sme klačali, stáli, plakali, smiali sa, čokoľvek. A nezafúkal ani vietor, ani nezhasolo sviečky, ani nič. To sú chvíle, ktoré si uchovávam hlboko v srdci, na ktoré myslím. Viera je úžasná vec, akákoľvek. Proste viera je fantastická, úžasná, posilňujúca. A keď človek padá, je tu vždycky tá viera, ktorá ma posunie ďalej. Spoveď taktiež. Pokánie taktiež. Viera je o tom, o hĺbke, to, čo človek cíti v tom srdci. Viera je dar, ktorý treba rozvíjať určite. Pomaličkými krokmi, nič násilné, hlavne to násilie, ani nič rýchlo. To viere nikdy neprinesie nič dobré. Mne osobne pomáhajú práve chvály a proste takto si pustiť videá a spomínať a chváliť Boha, že je úžasný, že je to môj Otec, že mu ďakujem za môjho manžela, za moju dceru, za moju rodinu, za moju prácu, za všetkých ľudí v mojom okolí, aj za tých, ktorých poznám aj nepoznám, aj za tých, ktorých raz poznám, za vyslyšanie mojich prosieb, ktoré už boli vyslyšané a za prosby, ktoré by som si veľmi z hĺbky svojho srdca prijala, aby vyslyšané boli. A verím, že budú raz tie najhlbšie z môjho srdca vyslyšané. A hlavné, o čo prosím, je, aby Božia vôľa, aby som ju vedela prijať, aby nie moja vôľa bola, ale vôľa môjho Otca, ktorý je na nebesiach a ktorého milujem. A verím, že táto chvíľa sa uchová do najbližšieho dňa, aby som nepadla. A keď padnem, tak vstanem.